manuály a špecifikácia. Okrem tejto stránky JavaScript Info sú samozrejme aj iné zdroje informácií o JavaScripte. Ak vás zaujíma samotná špecifikácia tohto jazyka, jazyka JavaScript, tak to má na starosti komisia ECMA, ECMA 262. Majú aj svoju stránku, ale to je taká stránka, ktorá je vhodná skôr pre tých, čo vytvárajú nejaké transpilátory alebo kompilátory JavaScriptu. Veľa sa toho nenaučíte, nedá sa podľa toho učiť JavaScript, je to príliš abstraktné, príliš podrobné. Napríklad keď si pozrieme na globálny objekt, tu máme vypísané, aké sú vlastnosti toho globálneho objektu. Je to vlastne postup, ako funguje JavaScriptový motor. Keď vás zaujíma, ako funguje JavaScript, ako počítač interpretuje JavaScript, tak odporúčam stránku Vakata. Vakata.io. Zaujímavejšie sú tie návrhy, ktoré nás čakajú v budúcich verziách JavaScriptu. Môžeme si pozrieť hotové návrhy. Nájdeme si, čo nás čaká, čo budeme môcť využívať v budúcnosti v JavaScripte. Tak v roku 2020 by sme mohli používať funkciu import, ktorá umožňuje nahrávanie modulov v JavaScripte. Mal by to byť aj nejaký príklad, a takto môžeme tú funkciu využiť v budúcnosti. Ak vás zaujíma JavaScript prihľadači, tak aj to sa nachádza na tejto stránke v druhej časti. Tu vidíme úvod. Manuály. Manuál od Mozilla používam veľmi často. Môžete prejsť priamo na stránku a tam vyhľadávať, alebo to vyhľadávať cez Google. Keď použijete nasledujúci spôsob vyhľadávania, dáte na úvod MDN a potom to, čo vyhľadávate. Ak tam pridáte ESCO, tak to bude Microsoft. Pozrieme sa, čo nám to našlo pre funkciu parseInt, ktorá parsuje reťazcový argument a vráti číslo pri danom základe. Tu máme základ 16, 16-kovej sústave F-ko je v desiatkovej 15-ka. Tu sa to ešte násobí 100, takže výsledok 1500. Môžeme si to aj vyskúšať, 1500. Keby sme tam dali Ečko, Ečko je 14-ka. Mali by sme dosať 1400. Je to tak. Ako som povedal, MSDN, ten manuál nepoužívam, ale videá si občas pozriem, pretože tu máme kanál 9 a tam máme videá. Ak chceme zistiť, či nejakú vlastnosť, nejaký postup, ktorý používame, chápe náš prehľadač, tak môžeme využiť stránku Môžem využívať a pozrieme si ukážku, či môžeme využívať kryptografiu v danom prehľadači. Kryptografiu môžeme používať v Chrome, v Safari. Nemôžeme ju používať v Opera Mini. Podobná stránka, ako môžem používať, je aj táto stránka, kde tu máme nejakú syntax. Pozrieme si, čo nedokáže používať, dajme tomu Chrome. Toto by mal byť Adam Chrome, nie? Keď je tam, áno, Chrome. Nedokáže používať 0.2.0.2 túto optimalizáciu. A opäť sme na stránke, na ktorej sme už boli, ECMA.
Niekedy sa JavaScriptu hovorí aj ECMAScript.